Predstavujem vám tieto kukučkové hodiny od firmy Trenkle Zrub, vyrobené ručne z dreva. Táto hodina má 12 melódií, drevený ciferník, melódie hrajú každú celú hodinu. Výška hodiny je 22 cm, nočné vypínanie zvuku automatické alebo aj mechanické, štýl šalet, typ strojčeka kvarcový na baterky s hudbou, materiál drevo a farba naturál. Teraz si ukážeme, ako hodiny fungujú. V tomto móde je zvuk vypnutý, to znamená, že kukučka nekúka a hudba nehrá. Teraz si prepneme na to, aby kukučka kúkala. Kukučka by mala zakúkať 6-krát. A teraz prepneme hodinu do modu, keď bude aj hrať. Kukučkové hodiny Zrub 472 KVM Trenkle.